Po viac ako roku a pol zrekonštruovali Salesianský kostol na Kopánke. Začali sme na jaro roku 2020 s buracmi prácami a prvými stajebnými, a teraz nás ešte čakajú nejaké dokončovacie práce, takže ešte to na nejaké mesiace odhadujeme, že to bude trvať. Okrem chýbajúcich umeleckých prvkov v interiéri kostola dokončujú aj hlavný vchod a schodisko. Prvú omšu vo vynovenom kostole celebrovali na Vianoce. Podľa aktuálnych nariadení vlády smie byť počas omše v kostole v režime OP 100 ľudí. Ostatní ľudia, ktorí tam nie sú zaočkovaní, alebo sa chcú len tak prísť, pozrieť, prípadne pomodliť, tak máme kostol otvorený od rána od tej 8 do večera do 17 hodiny počas pracovných dní. V kostole pribudnú plastiky svetých a ľudí spojených so salesianskou komunitou. Tými sú blahoslavená Zdenka Šeligová, ktorá pôsobila na kopánke a Don Titus Zeman, ktorého relikvia bude uložená v hlavnom oltári. Kostol plánujú opätovne vysvetiť v máji tohto roka. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava